Po tom, čo skončil s hokejbalom a hokejom, hľadal maturant David Day z Bratislavy spôsob, ako zostať vo forme. Na internete objavil box. Napokon tento nádejný politológ skončil v tomto ružinovskom klube. Hoci na to pôvodne nemyslel, dnes už Dávid zápasí súťažne. V kategórii do 81 kg si tento dvojmetrový drobec už stihol prejsť Dánsko, Švajčiarsko, Poľsko. Aj on podľahol športu, ktorý dnes prežíva vďaka svojim pozitívam obrovskú renesanciu, najmä u rekreačných športovcov. Myslím si, že tých možností a tých podmienok na to trénovanie sú tu, myslím si, že bezkonkurenčne najlepšie široko ďaleko, takže on sa rozhodol prísť sem, bolo to v septembri 2015, takže ja som tu vyše roka a pol. Klub v známej ružinovskej kocke vznikol v roku 2007, má asi 200 členov a jeho činnosť podporuje aj Bratislavský samosprávny kraj. Tréningy tam vrčia od skorého rána do neskorého večera. Jeho dorast boxuje v českej extralige a v roku 2013 ich člen bodoval aj na majstrovstvách sveta. Takisto ako je tá príprava po psychickej a fyzickej stránke do ringu dôležitá, tak aj v živote sú situácie, ktorých sa človek musí rozhodovať pod tlakom, takže toho v podstate naučí aj ten box. Na box, ktorý zapája do činnosti každý sval v tele a učí flexibilite, rýchlosti, sústredenosti, reakčnej schopnosti, nedá dopustiť ani ďalšia dvojmetrová nádej tohto ružinovského klubu. Tento 25-ročný Lamačan trénuje už 3 roky a zápasí v kategórii do 91 kg. Tento rok som vlastne absolvoval nejaké prvé zápasy v tej českej lige. Tam mám 2 oficiálne zápasy, obidva som vyhral, takže teraz ma čaká tretí. Ako hovorí tréner Todorov, človek, ktorý nezažil boxerské stretnutie, nevie, aké je vyčerpávajúce, nepripravený by do ringu ani vstupovať nemal. Začínať treba najskôr v 14 po atletickej či inej všešportovej príprave vrátane plávania. V Bratislavskej kocke majú však aj 50-roční, ktorí takto odburávajú každodenný stres a držia sa vo forme. Ja celý deň sedím, čiže fakt potrebujem večer volačo robiť, buď behám alebo chodím sem. Ja keď som bola menšia, už môj brat sem vlastne chodieval boxovať. Mám lepšiu pohyb, lepšiu kondičku, výdrž. Na Slovensku sa súťažne boxuje už od roku 1933 medzi najúspešnejších slovenských pestierov, okrem iných patria olympijskí víťazi Julius Torma, Jan Zachara či majster Európy Michal Franek. V niekdajšej najvyššej československej súťaži získali najviac titulov republiky boxeri Dubnice nad Váhom a Martina. Pre TV Vega, William Šuška.